Jimsa. No Jimsa. Čo keby sme si zahrali nejakú videohru? Nie. Radšej si prečtajme nejakú knihu. Knihu. Máte tu voľné? Áno. Ahoj. Ahoj. Ja som Andrej. Ty sa ako máš? Dobre. Čo takto dnes večer? Ahoj. Ahoj. Ja som Andrej. A ty sa ako voláš? Pre teba pomoluša! Andrej, vstávaj! Zabudol si sa pomodliť. Pane, ja ťa prosím, aby si mi dal krásnu a poženanú manželku. Andrej! Amen. My sme stávali bezo mňa? No, nie sme v jednom týme. To ja predsa viem, ale... On patrí mne? Nie, on ti nepatrí. Nepatrí? Nie, nepatrí. Si si istý? Áno, som si istý. Tak si to overme. Dá mi nabrať. Prvý tovar je veľmi sporivý a výhodný. Hlavne svojim oblečením a tým, čo ponúka. Krátkodobý, nezáväzný vzťah. Nečistý. Ale výhodný. Povedz niečo. Čau. A tá druhá nie je tovar, je to dar. A praje si poženaného a verného manžela. Pod papučou povedz niečo. Skromnosť je mojou výsadou. Prehráš. Nie, ty prehráš.
Vstávaj. No tak vstávaj. Zavolaj. No tak, zavolaj jej. Aha. Čuk, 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 čuk. Teba to ešte baví? Boj sa ešte neskončil. Nik nemôže slúžiť dvom pánom. Chcem slúžiť tebe, pane.